Zdraví diváku, moje jméno je Smilo a vítám vás v poslednej veľkej cene a to je Abu Dhabi. Veľká cena, kde sa rozhodne o titule medzi dvomi britskými jazdcami a to Lando Norrisom a práve Lewisom Hamiltonom. Štartujeme z 8. miesta, to je aspoň trošku pozitívne, sa vydal, že Ricciardo je pred nami, nie, on je za nami o jedno miesto, OK. Hamilton je na prvom mieste, to je veľké špatné, ale tak nevadí. Ideme jednoducho úplne s maličkou dušičkou na túto veľkú cenu. Musíme ísť túto stratégiu jednoducho. Ja sa musím na tých softoch čo najviac držať tých formúl, pokúsiť sa o to, lebo na tých mediumkách sa určite za nimi sa určite dlho neudržím. Dúfajme v nejaký safety car, dúfajme v nejaké kolízie o prvé priečky. Vážne, iba toto nám podľa mňa vie zaistiť titul. Nič iné, naša jazda to určite nebude. Stačí nám vyhrať veľkú cenu a máme titul, ale samozrejme ľahko sa povie a veľmi ťažko zase sa spraví. Takže jediné, čo nám zostáva, je to, aby ste držali ľudia palce. Posledná veľká cena. Posledný krát si ideme zajazdiť s týmto McLarenom. Poďme na to. Veľká cena Abu Dhabi sa o chvíľku začne. A máme odštartované! Posledná veľká cena v tejto sezóne už má svoj začiatok a ten štart nebol úplne zlý. Pozerám, že by sme sa mohli možno aj rýchlo dostať cez nejaké formule. Potrebujeme čo najrýchlejšie sa dostať cez tento celý trafik. A keď to bude možno mierny problém, ale určite to vyskúšame na brzdy hodiť určite niekde. Vyskúšame tú povonkajšku ísť týchto formul. Na to vôbec nevychádza, to vôbec nevychádza. Poďte sa na to, stále držíme to 8 miesto, dokonca Ricciardo ešte za nás útočí. Vôbec to nie je dobré, ale pozerám, že Verstappen sa asi dostal cez Bottasa, takže je na druhom mieste, alebo neviem, či aj z toho miesta neštartoval. Dokonca Ricciardo nás útočí. Toto vôbec nie je dobré. Ricciardo, prosím, uhni. Konečne to pochopil, som ho musel tam zatvoriť, aby reálne pochopil, že no, Ricciardo, today no. Today it's not your day. Vyskúšame to určite pustiť Sainzovi na brzdy. Dovidenia Sainz, majte sa tu pekne. Wow, mierny švík, ale zvládame to. Takže tak. Momentálne na 7. mieste. Hamilton je na 1. mieste. Vývoj zatiaľ taký asi, aký sa očakával tohto závodu. Nič nové. Uvidíme sami, ako nám to pôjde. Uvidíme. Hamilton, áno, na prvom mieste má to potvrdené. A my pokúsime sa aspoň zaútočiť na 5. miesto. Pozerám, že Ricciardo už je tak trošku ďalej od nás. My zatiaľ ideme, alebo snažíme sa jednoducho úplne v tejto formule dostať to najväčšie maximum, asi aké ide vôbec. Ale tieto obrubníky, jednoducho prechádzam cez nich a to nie je veľmi pekné. Ako vidíte, tak vôbec to tempo nemám také rýchle, ako by ste asi čakali, že by mal mať McLaren, ale je to Abu Dhabi, je to trať, ktorá mi vôbec nesadne. Nie som na ne vôbec rýchly, aj keď nie je to trať, ktorú zase by som nejako že nemal rád, ale oproti botom. Je to trať, ktorá sa mi veľmi, ale veľmi ťažko jazdí. Tak uvidíme. Maximum asi, čo by som dokázal spraviť, je 5. miesto, ale ešte aj to je dosť veľmi otázne. Možno, že to 6. miesto je také reálne. Uvidíme, necháme sa prekvapiť. Necháme sa reálne prekvapiť. Zatiaľ si jazdíme svoj závod, vlastnú hru. Uvidíme, ako nám to pôjde a dúfam, že nejaký safety car by mohol prísť. Takisto ako vo Francúzsku, tam to bolo dosť zaujímavé, tam prišiel virtuálny safety car a neskôr prišiel aj normálny safety car. To sme sa vedeli, že ešte nikdy nemali takéto veci, že dvakrát nejaký safety car, že by prišiel na trať. Takže asi tak. Momentálne sa za Alonzom držíme, že ledva v DRS dosahu, tak už je podľa mňa otázka času, že kedy sa z neho dostaneme, preč. Ale nepredbiehajme samozrejme, ešte máme celkom dosť kôl do konca.
Jediné, čo nás môže zachrániť, je to, že sa niečo proste vpredu stane. Niečo, že sa vpredu stane. Nič iné. Nič iné nás nevie zachrániť. Jednoducho. Musíme čakať na malý zázrak, ktorý by nám vedel poistiť titul. Ale ako som povedal, niekde na začiatku tohto videa, či tejto série, týchto videí, tak my asi na titul nebudeme útočiť. Ale pokúsili sme sa určite o to, boli sme aspoň na jednu veľkú cenu. Prvý, viedli sme šampióna, čo už bolo tiež celkom dosť pekné sprestrenie. Máme dokonca najrýchlejší druhý sektor. DRS robí svoje. Je dosť pekné. Takže aspoň za toto som rád, že aspoň ten druhý sektor máme fialový. Aspoň niečo pekné, fialové, v rúžovej v mojom živote momentálne na tejto trati je. Takže asi tak. Držíme sa za Alonzom. Budeme sa držať ako kliešť non-stop. Pozor na túto oranžovú klobásu, čo tu je, tá je veľmi šmiklavá. To na tú veľmi nechcete ísť. Vážne. No uvidíme. V šiestom kole si pôjdeme práve po medium pneumatiky. Sami to je to šieste kolo. Lebo Jeff vždycky to ohlasuje dve kola dopredu. Že pôjdeme na mediumka, takže pozriem sa, alebo teraz sa sústredím na trať, takže ešte tam nevidím dole na tom paneli, že čo je napísané. Áno, je to šieste kolo. Tak to bude taký mierny undercut, možno na Alonza alebo na Gaslyho. Tak uvidíme. Podstatné čo je, že máme DRS. Máme DRS, stále sa držíme DRS-ka. Sice nie sme úplne nejaký extrémne rýchli, ale držíme sa stále tieto skupinky. Teraz som tak prebrzil strašne. Berem si warning asi. Áno. Aj keď tento warning mi skoro nič neprinieslo, ale toto jednoducho potrebujem, aby som sa udržal pri Alonzovi. Takže to obetujem kľudne. Wow, Kužel, sorry. Pozerám stále Kužela pod formulou. Už ho tam nemám. Tak toto ma celkom spomalilo. Vidíte, preto nemáte brať Kužele strate. Veľmi nebezpečná vec. Abu Dhabi. Á, zase Kužel, či nie Kužel, ale obrubník. Zase obrubník, nie. Tie obrubníky v tom treťom sektore, ich treba vážne triafať úplne ideálne, lebo dosť nadhadzujú tú formulu. Takže asi tak, ale stále, jak hovorím, držíme sa. Držíme sa, Ricardo sa drží s nami. Takže zatiaľ hráme vyčkávaciu hru. Ale tá vyčkávacia hra asi bude veľmi špatná, lebo táto zakrutá bola strašne zle vytočená. Wow, teraz som konečne tú zakrutu prešiel úplne že brutálne. Tú prvú. Do tej šikany. Dúfam, že máme DRS. Áno, máme DRS ešte. Batériu míňa, všetko míňa, poďte sa na to. Asi Hamilton už sa odputal od skupinky. A ide si po svoje víťazstvo, ide si jednoducho potvrdiť svoj titul. My tu bojujeme s Gaslym a s Alonzom o 5. miesto. Tak toto je, ktoré sa mi vôbec nepáči. A to nie je, že by som tu nejako naschval zle jazdil, jednoducho tu mi to jednoducho nepraje. Batéria už je úplne na minime, moja formula bliká jak blázon. Mám takú poriadnu blikačku. Výstražné svetlá, že si majú na mňa dávať pozor. Ale jednoducho to inak nejde, keď sa chcem držať v DRS dosahu. Keby som mal mediumka, tak už som niekde za Ricciardom a Ricciardo by sa mi stratil dohľadu. Takže takto aspoň berem DRS a aspoň nejaké tie cenné desatinky naberám. Takže poďme na to. V tomto kole máme ísť do pitu. Tak som zvedavý. Som zvedavý, že či Alonso pojede s nami.
alebo nie. Alebo či Gasly pôjde s nami, alebo nie. Mali by sme mať DRS. Takže malo by to byť všetko OK. Naša úloha v prvom stinte je splnená. Držať sa jednoducho za skupinkou, získavať DRS, takže minimálne aspoň trošku som spokojný. Aj keď najviac by som bol spokojný, keby Hamilton odišiel z toho zo závodu. Takisto ako Perez v Monaku, keď on tiež musel odstúpiť do závodu, tak toto keby sa stalo niečo podobné s Hamiltonom, to by bola jedna obrovská báseň. To by bolo vážne niečo brutálne. Tak uvidíme, ešte nepredbiehajme, aj takéto samozrejme sa môže stať, aké je to dosť málo pravdepodobné, ale stále sa to môže stať. Pitting this lap then, come into the pits at the end of this lap. V tomto kole ideme do pitu, takže uvidíme, čo mechanici z McLarenu spravia s našou formulou. Dúfam, že tentokrát trafím sa do pitu, nejak minulé série, čo sa mi doniesol sa raz dokonca toto. Vytrepal úplne brutálne. A Alonso z Gasly pokračujú. Sainz ide za mnou do pitu. No uvidíme. Pozerám, že aj jeden Red Bull, Bottas, asi pravdepodobne s Perezom, áno, Bottas s Perezom sú v pite. Takže Verstappen s Hamiltonom skúšajú nejakého urkať, medzi tým ďalšie formule idú do pitu, ale nebudeme podržaní. Uvidíme, že či... Ani Sainz není podržaný, OK. Takže asi tak. Objavíme sa niekde pred Haasom. Pred Mazepinom. To musíme jednoducho obehnúť. A pozor! Bottas s Perezom sú blokovaní Giovinacim. A pozrite sa, Mazepin je vedľa nás. A dokonca Mazepin je pred Sainzom. No ale tak akože Sainz sa cez neho dostane úplne, že tutti frutti rýchlo, ale aspoň minimálne by ho mohol zdržať. My teraz ideme jednoducho sa pokúsiť čo najviac spomínať tieto batérie, koľko len môžeme. Ide nám tu o všetko. Ide nám o 5. miesto, nejde nám o všetko, ide nám o 5. miesto. Medzi tým Sainz už obieha Mazepina. A aby sme sa jednoducho ocitli pred Gaslym. Alonzom. No ale poďte sa, to vôbec nie je dobré. To je vôbec nie je dobré, toto prechádza aj cez tieto obrubníky, to. To ma stojí strašne veľa času. To vôbec nie je dobre, to bude na 100% červený sektor. Presne tak. Možno, že ten posledný by sme si keď tak vedeli zlepšiť. Uvidíme. Tak, Raikkonen a spol by mali ísť v tomto kole do pitu, takže všetci už by mali mať svoj povinný pitstop za sebou. No uvidíme. Poďme na to. Alonso s Gasly sú taktiež v pite. Takisto aj Ricciardo. Tak už som zvedavý, ako nám to pôjde. Alonso s Gaslym už vychádzajú. Pozor, ale Ricciardo sa dostal cez Alonza. Tam bolo nejaké podržanie v pite. A sme práve pred Gaslym. Takže undercut na týchto dvoch nám brutálne vyšiel. A strácame 7 sekúnd na Pereza, no. To neviem, že či je dobré, ale the gap behind us is 2.6 seconds. Minimálne máme 2,5 sekundový náskok na Sainza. Takže pit stop nám vyšiel váže bravúrne. Môžeme byť spokojní, stratégia ohľadom undercutu vyšla váže veľmi dobre. Dokonca ešte aj Ricciardo jednu pozíciu získal. A môže to vyskúšať na Gaslym. Nejakú tú... Žuté vlajky, akurát za nami žuté vlajky. Pozrieme sa, čo sa tam deje, alebo čo sa tam stalo. Rovno za nami. Čo sa tu udialo? A? Je to práve Gasly, ktorý je mimo hry? Uvidíme, či náhodou niekde nebezpečne vidí, ale nie, asi nie. Asi nejako nebezpečne vidí zase na trať, že by bola nejaká kolízia veľká. Ale to asi nebude safety car, Maxima je tak virtuálny. Presne tak. Žiadny safety car tam není. Takže pokračuj sa ďalej. Gasly spôsobil hromadu haváriu.
takisto ako sa mi zdá, že v Singapure, nie som si istý, alebo v Rusku, ale viem, že za jednu veľkú môže aj Gasly. Tentokrát to bolo, že chcel napodobniť, ale moc mu to nevyšlo. Ten safety car by nám inak celkom dosť pomohol, aspoň minimálne by nám trošku zvýšil šance, že by sme sa vedeli ocitnúť pred Hamiltonom, aj keď naše tempo je vážne úplne zlé. Presne takto viem, Sainz už na nás nabral 6 desatín. Takže musíme si dávať veľký bacha. O chvíľku, o nejaké 2-3 kola ho budeme mať dnes za chrbtom. Takže pozor, no zase som prešiel cez ten obrubník. Poďte sa, ako tá delta dosť rastie na formule pred nami. Tam medzi tým Verstappen bojuje ešte s Bottasom, ale to už je nám tak na nič. Keď sa na to tak pozrieme, tak asi ani keby Hamilton v Saudskej Arábii neskončil, či skončil na štvrtom mieste, tak by aj tak by nám to nepomohlo, ale pozor! Ricciardo niečo využil a dostal sa cez Sainza, ale pozor, teraz asi Sainz má náspäť DRS, takže si asi pozíciu naspäť nabral. To je veľmi dobré, keďže v podstate týmito fajtami ma Ricciardo dosť dobre ochraňuje predtým, aby som bol atakovaný zozadu. A keď teraz je tam to pomentanie úplne, že jedno, na akom mieste skončíme asi, možno aj jedne, že by váže posledné dve kola do konca, že by Hamilton odpadol, že by musel odstúpiť, alebo že by bol nejaká havária, ale alebo že by sa stočil, podaj Bohu, dík tomu, ja neviem. Ale asi všetci vieme, že asi to sa nestane. Ale Ricciardo inako je cez pred Sainzom, tak uvidíme, či to bude 5-6 pre McLaren. Keď si tak pozriem a spospomínam si nejaké naše predikcie na túto sezónu, tak pamätám si, že sme tam mali, že vyhrám závod, to sme splnili dokonca niekoľkokrát. Svážne čakal, myslel som si, že vyhráme možno, že maximálne tak 3 závody, viacej nie. Ešte tam bolo, že McLaren bude mať double podium, to sa bohužiaľ nesplnilo. A že skončíme pred Perezom. To sa splnilo, dokonca sme skončili aj pred Verstappenom. Takže môžeme byť šťastne spokojní s touto sezónou, že väčšina predikcií, ktoré sme si dali, tak aj vyšla. A Ricciardo sa zatiaľ stále bráni. Zatiaľ sa stále bráni Ricciardo, no uvidíme. Gap to car in front is 9.6 seconds. Áno, 9.6 seconds, yes. 10 sekúnd sú predo mnou. Toto bude vážne. Toto je asi jediná trať, kde som úplne že najpomalší zo všetkých. To bol inak môj WhatsApp, ospravedlňujem sa. Tu na tejto trati najviac trpíme. Keby Hamilton... nekončil na druhých alebo prvých miestach na nejakých veľkých cenách, tak samozrejme by sme ešte možno, že týmto umiestnením ešte aj možno rozmýšľali nad tým, že by sme si aj udržali titul, ale bohužiaľ Hamilton išiel vážne brutálne túto sezónu, taktiež aj Verstappen. Ale pripojil sa a trošku zamiešal sa do toho aj Lando Norris, ktorý práve oddelil týchto dvoch jazdcov a ten súboj o titul ešte ako keby tak trošku spravil zaujímavejším. Čo je také dosť zaujímavé, je to, že práve táto séria Norrisa je tak už trošku menej pozeraná oproti tým iným, Vettela a Raikkonena, čo je dosť zaujímavé a práve aj tak trošku ma to, aspoň tak trošičku ma to aj tak brzí, že je to tak menej sledované, hlavne kvôli tomu, že aké veci sa tu všetky udiali,
Také bizarnosti sme tu mali cez túto celú sezónu. Skoro v každej veľkej cene sa niečo vážne šialené stalo, že to si určite zaslúžil svoju pozornosť. Cez rôzne nejaké havárie, safety cary a tak ďalej. A nejaké anomálie na trati, dokonca sme mali v Singapúre. Dokonca sme mali v Singapúre ešte aj pre Alfu aj Williams body. Takže je to veľká škoda, že práve tie formule sú, alebo to moje podanie tých formúl až tak nie je až také sledované, aj keď samozrejme chápem, že veľa ľudí nebaví jednoducho iba pozerať sa pol hodinu pomaly iba na nezostrihaný závod. Ale chápete ma, no, čo som tým chcel povedať. Medzi tým Ricciardom nás zozadu už nás dobieha, ale nedobieha nás až takým rýchlym tempom, akým som čakal. A uvidíme. Tak poďme na to. Čakajú nás ešte dve kola. Dve kola do konca. Hamilton si ide pre bezkonkurenčnú výhru. Ide si potvrdiť a poistiť svoj titul. A my sa tu trápime na 5. mieste. Aj keď ja si myslím, že aj na Abu Dhabi 5. miesto je pomerne úspech. U mňa. Takže za to môžeme byť radi. Undercut našťastie vyšiel, lebo keď si všimli takto tempo váže, sme mali skoro totožné a dokonca aj Alonso s Gaslym ho mali trošku lepšie pred tým stopom. Takže asi tak. No poďme na to, máme predposledné kolo. Predposledné kolo, veľké ceny Abu Dhabi a predposledné kolo tejto sezóny. Ricciardo už je skoro na dosah DRS. Okay, gap ahead is 12.5 seconds. Takže no, nemám už ani slov jednoducho na tieto posledné kola. Neviem ani čo vám rozprávať, o všetko už je rozhodnuté. Je nevážne, že by v poslednom kole ešte Hamilton odišiel do závodu. Ale tak no, to už som povedal, že to už je málo pravdepodobné. No a čo by som tam také vám povedal? Jednoducho, zase si dáme nejakú pauzu od formul. Čo bolo dosť zaujímavé z toto sériu, bolo to, že mal som dosť veľký problém s vydávaním každý deň tejto série, čo som u Fetla ani u Rekorena nemal. Jednoducho, prišlo mi strašne veľa vecí. Strašne veľa vecí mi prišlo, ktorým som sa musel venovať mimo formul a aj dokonca keď som mal 8 alebo 9 pretočených dielov formul, tak som sa dostal do toho bodu, že ja vlastne už nemám žiadne formule pretočené a ja reálne som nemal vôbec žiadny čas. Žiadny čas som nemal na tieto formule. A to práve asi budem musieť napraviť na ďalšou sériou, takže ďalšiu sériu, ktorú budem točiť, tak určite si pripravím na ňu oveľa viacej dielov dopredu, aby som si bol na 100% istý, že budem stíhať tie videá vydávať každý deň a to bude posledná, zdôrazňujem to tak, že to bude posledná kariéra za jazdca na tomto kanáli, v tomto ročníku a ešte zdôrazňujem viac, je to posledná formulová séria, ktorá bude vychádzať každý deň, ktorá bude. Keď sa budem chcieť venovať tomu my teamu, tak to bude extrémne nemožné to vydávať každý deň, ako som spomenul v minulom videu, ktoré vyšlo včera. To vážne, to bude možno vychádzať jedno video týždenne. Keď vôbec jedno video týždenne. Lebo na to si treba vážne nájsť dosť veľa času a ešte k tomu aj chuť samozrejme to točiť. Takže uvidíme. Keď tak mi napíšte určite svoj názor do komentáru. A pozor, Ricardo nás zautočí, zbraníme si. Ricardo chce tentokrát skončiť pred nami. Ale nedovolíme mu to, už nemá moc veľa príležitosti, kde by mi to mohol vrátiť.
Určite mi napíše váš názor do komentáru. Lewis Hamilton oficiálne sa stáva šampiónom pre... A Ricardo mi to ešte hodil vzadu. Šampiónom pre túto sezónu. A my si ideme pre druhé miesto. Neviem, reálne neviem čo, ak toto povedať, rucho iba dojazdíme do cieľa. Posledné kolo v sezóne je odjazdené. Posledná veľká cena je za nami. A už poznáme aj šampióna. Kimi Räikkönen, driver of the day. Ja keby mal dať retire normálne, jak v realite, pekne. Hamilton, Verstappen a Bottas. Neboli sme skoro vôbec kompetitívni a vážne iba na tú top 5 maximálne, ale na tých jazdcov pred nami, poďte sa o sekundu rýchlejšie kola ako my. Keď sa na to tak pozrieme, standings, máme to potvrdené. Lewis Hamilton vyhráva titul tejto sezóny a ušiel nám ten titul o 19 bodov. Nechali sme Maxa Verstappena za nami, Bottas aj Perez a nakoniec Bottas si vybojoval štvrtú priečku. Nakoniec Ricciardo aj na to 8. miesto stiahol, takže aspoň že tak. Keď sa na to tak pozrieme, Räikkönen nezískal ani jeden jediný bod. Russell má 5, Giovinazzi 8, Latifi 10, Stroll 15. Takže celkom dosť pekný performance od Williams jazdcov. Obidvaja na bodoch, aj aspoň Giovinazzi tiež, škoda tých hásov. Konštruktéroch sa nič nezmenilo, tak ako celú sezónu jednoducho. Od polky sezóny sa vôbec nič tam nemenilo už na tom. Bola to dobrá sezóna, užil som si ju. Škoda toho, že sme to nezakončili titulom, ale jak som povedal, čakajte ľudia na novú sezónu, kde určite vám dám do komunity zase hlasovanie o to, akého jazdca si vyberieme. Samozrejme bude taktiež hlasovanie aj o trate, tak ako vždycky. Takže určite sledujte komunitu na drop kanálike, tak raz za deň alebo raz za dva dní si určite tam kliknite na tú moju komunitu, keď vám nejdú upozornenia. A pozrite sa, či tam náhodou niečo nie je odo mňa, že by ste sa vedeli zapojiť. Pozrieme sa oficiálne do našich výsledkov a máme to potvrdené. Máme druhé miesto. Porazili sme nášho tímového kolegu akože o celkom dosť veľa. Nebudem hovoriť, že nie, ale vážne, že o veľmi dosť veľa. Tak ako som povedal, jediné pravidlo, ktoré chcem, aby prišlo do ďalšej sezóny, je to, že nemôžeme používať žiadny flashback. To bude jediné pravidlo a to už je jedno, že či budeme jazdiť za Red Bull, Mercedes, žiadny flashback nebudeme môcť použiť. Podľa mňa je to dosť lákavé, podľa mňa určite aj vám sa to dosť dobre pozdáva a bude to dosť zaujímavé, že či tie diely niektoré budú 6 minútové, že tam niekde dám DNF, alebo jednoducho, že sa nejako schopím a zrazu budem jazdiť ako král. Ľudia, veľmi pekne ďakujem za to, že ste tu boli so mnou pri tejto sériu Landa Norrisa. Užil som si to pomerne dobre, aj keď som nestial s tými dielmi, ale nejako som sa to snažil pre vás každý jeden deň vydávať. Snaď to vyšlo a podľa mňa to asi aj vyšlo. A to bude všetko odo mňa. Vidíme sa asi o nejaké 2 týždne alebo o nejaké 2-3 týždne pri ďalšej formulovej sérii. A to je všetko odo mňa. Ďakujem vám ešte raz krásne pri pozeraní každého jedného dielu a vidíme sa pri ďalšej sezóne za jazdca. Ahojte, čaute, majte sa.